No veru, určite nie jeden z nás by si to s nimi rád vymenil. Teraz vážnejšia téma. Na okresnom súde v Novom Meste nad Váhom uzavreli šokujúci prípad mladej rodiny z obce Kostolné. Muža, ktorý mal podľa obžaloby sexuálne zneužívať vlastné maloleté céry, poslal súdca za mreže na 7 rokov. Otec však vinu stále popiera a proti rozsudku sa odvolal. Prípad sexuálneho zneužívania z obce Kostolné mal ďalšiu súdnu dohru. Celé sa to začalo ešte v januári roku 2012. Vincent, otec 5 detí, od toho času praktizoval svoje zvrhlé chuťky na svojich 2 maloletých dcérach, ktoré v tom čase mali iba 11 a 13 rokov. To trvalo až do decembra 2014, keď sa deti priznali s otcovými zvrátenými praktikami svojej starej mame. O Vincentových zvrhlostiach údajne vedela aj jeho teraz už bývalá manželka, no tá sa bála zavolať políciu, pretože Vincent mal fyzicky ubližovať aj jej. Sexuálny násilník sa po 6 mesiacoch vo väzbe postavil pred súd, na ktorom sa zúčastnila jeho exmanželka aj so svojou matkou. Vy ste presvedčení, že teda Vincent je vinný? No áno. A čo vás tomu vedie? Tomu presvedčeniu? Dôkazy. On tvrdí, že nie. Dôkazy. O vás vám nepoviem. Dôkazy a hotovo. Muž je vo väzení. Chceli by ste mu niečo odkázať? Teraz ste ho videli. Nič. Máte na neho ťažké srdce stále. Nič mu nechce. Nič. Na hlavnom pojednávaní však chýbal jeden z predvolaných svedkov a preto bolo odročené na 7. júla a na ňom už súdca vyniesol rozsudok. Za to sa odsudzuje podľa paragrafu 201 odsek 2 trestného zákona, paragrafu 38 odsek 2 trestného zákona na nepodmienečný trest odňatia slobody vo výmere 7 rokov. Podľa paragrafu 48 odsek 2 písmeno A trestného zákona sa pre výkon trestu odňatia slobody zaraďuje do ústavu na výkon trestu s minimálnym stupňom stráženia. No je to svinarina. Všetko to bolo len dobre naštylované. Prokurátorka však podala odvolanie voči rozsudku pre obvineného a obhajca sa odvolal voči celému súdnemu verdiktu. Preto bude celý prípad postúpený na Krajský súd v Trenčíne. Juraj Juríšek, televízia Pohoda.